Na preľudnenej planéte má každý právo len na jedno dieťa. Zákon o prideľovaní detí mení históriu. Pustite ma! Sedem sestier však zákonom uniklo. Nikomu nepoviete, že máte súrodencov. A každá sa dostanete von v ten deň, ktorý máte v mene. Pondelok. Ale jedného dňa. Čo? Stratila som ju. Jedna z nich zmizne. Musíme zistiť, kde je pondelok. A nepríď pri tom o hlavu. Neprídem. Čo ak nás odhalili? Aby sa zachránili... Ostalo ich ešte 5. Musia zistiť, kto ich zradil. Čo sa stalo pondelku? Musíme jej pomôcť. Musíme ísť. Toto nemám šancu preskočiť. Ty to preskočíš. Nezmeškajte slovenskú premiéru thrilleru 7 sestier. V sobotu o 20:30 v kine Markíza.